Milí diváci. Nejde. To radšej kričte. Milí diváci, teraz by sme vám chceli predviesť podanie červenej čiapočky ako u nás chlapcov zo 4. B. Ja budem hrať horára, a tu ma pán Šknutý bude hrať červenú čiapočku. Počkaj, si bral, že v našej verzii horár nevystupuje. No tak sme sa trošku odrbali, no čo si prvý deň si to? Tak troška. A tu na pán Foťar bude hrať babičku zožanú vlkom, teda vlka, ktorý zožral babičku. De facto. No, začíname. Tá babička mi nejako leží v žalúdku, dám si ešte dezert. Aké fajn koláče. A sú posypané bielým pláškom. Ahoj, babi! A prečo máš také veľké oči? Aby som ťa lepšie videla. Ťuk, ťuk, ťuk. To je... To som ja, horár. Donesol som vám dôchodok. Kvôli tomu sa mi neoplatí stávať z postele. To sa mi nejako nezdá. Musím prísť veci na koreň. A prečo máš také veľké oči? Asi mám nález v moči. A prečo máš také veľké oči? Keď sedíš tak blízko, až mi srdce dúši. Musím vám povedať. A mne sa všetko zrazu točí. Ale babička, prečo máš také veľké uši? Keď sedíš tak blízko, až mi srdce dúši. Je to zapakoval. Dám ti srdca masáž, ale veď máš cery modré. Škútik, toto nedopadne dobre. Vnúčka moja, toto nedopadne. Ale veď ty si samý chlap. No, som Briti. Povedzte mi verš, teda rím na chlp. Tak chlp, ale no tak. Tak ale som slovo vlk. bude radšej dáka prasečina, to Tak radšej som nie. vlk. Dám to ináč. Veď, babka, ty si chlap samý. Pomasíruj ma trochu medzi prsiami. Babi, dám ti prsia masáž. Ale babi, kam ti prsia zízli? V lese ma napadol grizzly. No nie, to je vlk, už je to jasné. Ty si vlk, už je to jasné. Po tých koláčikoch je všetko také krásne. To je tým cukrom asi. Babička s tým mali veľa roboty. Áno, včera som jej doniesol balíčak až z Bogoty. Kde je babička? No nerieš, malička. Vy ste zjedli babičku? Soráč. Daj si koláč. Som inšpektor Cibula. Ale pán inšpektor, tak to predsa nemôže skončiť rozprávka. Ale môže. Aha.